prvú radu, ktorú by som určite profesionálnom investorovi dal, je to, aby si dobre rozmyslel investičný koncept, v ktorom chce investovať, aby chápal základy toho konceptu, aby tie piliere boli pevné, nakoľko každá investičná stratégia, každý koncept bude časom testovaný a bude mať aj dobré obdobia, aj zlé obdobia. A práve to poznanie a tá istota, že toto zlé obdobie bude prekonané, stojí na tom, aby ten základ bol pevný, aby jemu dobre rozumel. Druhá rada z môjho pohľadu spočíva v tom, že porozmýšľať a zosúladiť tie investičné koncepty a celkové rizikové nastavenie a potenciálny výnos investičnej stratégie by bol v súlade s tým, čo od neho očakáva klient a od neho očakáva aj samotný akcionár, alebo nejakým spôsobom dokáže tomu klientovi vysvetliť, alebo dokáže vysvetliť aj samotnému akcionárovi, pretože obidvaja dokážu vytvoriť veľký tlak, ktorý v konečnom dôsledku môže pôsobiť, že investičné rozhodnutia nebudú robené úplne optimálne, ale budú pod týmto tlakom robené pod vplyvom emócií. Hodnosť investície závisí od tej stratégie a od toho konceptu. Že krátkodobo emerging market z hľadiska ich momenta sa stávajú silnejšími, takže začínajú významne rásť, dostávajú sa do portfólií väčšou váhou a začínajú byť nadvážené v mnohých investičných portfóliách. Väčšia zaujímavosť z hľadiska emerging market, pokiaľ nepríde nejaká veľká významná kríza, napríklad v čínskom trhu, ktorý je rozhodujúci v tomto segmente, vyplýva z ich oveľa atraktívnejšieho valuation a ocenenia v porovnaní napríklad s americkým trhom, ktorý je významne drahší. Ja som vlastne ukončil CFA certifikáciu pred 10 rokmi, takže mám nejakú skúsenosť aj s tým post CFA obdobím z môjho pohľadu. Ja by som povedal, že také tri faktory. Prvý faktor bol ten, že môj background je matematický, tak som dostal vzdelanie aj z iných oblastí investičného sveta, od účtovníctva, oceňovanie firiem, ktorý som predtým nemal, a ten background, to vzdelanie bolo že veľmi kvalitné. Druhá tá oblasť, že po absolvovaní CFA som si bol istý, že rozumiem, čo je štandard svetového vzdelávania v oblasti investícií alebo portfolio managementu. Takže človek to dodá sebavedomie, že dostal vzdelanie na svetovej kvalitnej úrovni a nie sú to nejaké, že iní ľudia, ktorí sú lepšie vyškolení, lepšie vzdelanie. Takže taký ten confidence, že vlastne som dostal vzdelanie, ktoré má svetové parametre. A tretia oblasť je tá, že CFA vizitka vám dáva nohu do dverí. To znamená, že je to vizitka, s ktorou môžete prísť aj do tých vyspelých západných veľkých asset managementov, ktoré majú svoje skúsenosti a budú sa tam s vami rozprávať ľudia aj významného ránku. To znamená, nemáme len také ten label z tej periférie, ale máme vizitku, ktorá má nejakú svoju váhu.